Nikdy sme našim pacientkám neaplikovali nekvalitné, lacné verzie vnútromaternicových teliesok. No tak to už povedz. Žiadliš na mňa, lebo ma chceš? Nie. Mňa už nikto nechce? Ja som vyhradený model? Adriánka, mňa nemilujete? Nie. Nedali by ste si povedať? Nie, nie. Môj syn lekár nedokáže predpísať antibiotika. Dokážem, ale nepredpíšem a teraz si daj odchod. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.